Ahoj, vítaj po veľmi dlhom čase pri novom videu. Konečne sa mi po rokoch podarilo naplno rozbehnúť projekt eVidash OBD2 aplikáciu pre mobilné zariadenia z iOS a Android, vrátane podpory Android Auto a Apple CarPlay. Aplikácia je vonku už niekoľko mesiacov, ale prebiehal a stále prebieha veľmi intenzívny vývoj a pridávajú sa nové autá, takže som ju zatiaľ veľmi nechcel propagovať. Tí, čo ma dlhšie sledujete, asi poznáte moje testy batérií elektromobilov na platformách eGMP a MEB. Presne z nich táto aplikácia vyrástla. Dal som si veľkú výzvu podporiť všetky typy adaptérov a všetky typy elektromobilov a plug-in hybridov na svete, ktoré umožňujú čítanie dát cez OBD2 port alebo iným spôsobom. Dnes si teda v skratke prejdeme podporované adaptéry, podporované auta a stručne celú aplikáciu, aby ste mali prehľad, čo je všetko v nej už integrované. Začneme hardverom. eVidash funguje s bežnými ELM 327 adaptérmi cez klasický Bluetooth, Bluetooth Low Energy, ale aj Wi-Fi adaptérmi. Neskôr pribudli aj také špeciality ako káblový BMW eNet adaptér alebo BMW eNet Wi-Fi adaptér. Pri Tesle sa zase dá pripojiť cez Wi-Fi adaptér, ktorý je súčasťou Sexy Commandera. A postupne pridávam podporu aj pre Dual IP auta, ktoré majú už zbernicu postavenú na IP protokole. Väčšinu z vás ale budú zaujímať bežné adaptéry. Tu chcem upozorniť na tie najlacnejšie. Často nepodporujú napríklad multiframe správy alebo majú malý buffer. Aplikácia potom dostane z auta len čas hodnôt a s takým adaptérom sa ťažko robia napríklad testy akumulátora. Alebo vás to bude aj rušiť, ak budete vidieť nezmyselné údaje alebo len polovicu údajov. Ľudia sa často pýtajú, ktorý adaptér je najlepší. Univerzálna odpoveď neexistuje, závisí to od systému na mobile, od značky auta a podobne. Odporúčam ale kvalitnejšie adaptéry, ideálne Bluetooth Low Energy. Skvelé sú napríklad od OBD Link, ktoré majú kvalitný STN čip a bohatú podporu protokolov vrátane Beamer kód od BMW. Zvládnu aj viacero spojení naraz a majú párovacie tlačítko. Celkom dobre sú aj V-Gate, V-Linker MC+, FS a MS, tiež majú párovacie tlačidlo. Ak máte doma Apple, tak OBD Link MX Plus a V-Linker FS a MS sú adaptéry certifikované Appleom v programe MFI. Aplikácia eVidash prešla u výrobcov týchto adaptérov certifikáciou, takže ak ich máte doma, môžete ich rovno použiť. Lacné adaptéry teda neodporúčam, ale pozor aj na také kúsky, ako je Ancel BD200, adaptér za 60 €, ktorý prečíta maximálne otáčky zo spaľovacieho motora, ale nezvládne ani základné príkazy na komunikáciu s riadiacimi jednotkami. Poďme ďalej na podporu vozidiel. Ako som spomínal, snažím sa integrovať všetky elektrické a plug-in hybridné vozidlá. V katalógu je pripravených okolo 900 modelov a aktuálne zmapovaných je približne 320 z nich. Niektoré sú viac, niektoré menej. Stav podpory si viete pozrieť na web stránke, kde si vyhľadáte priamo model, ktorý vás zaujíma. Ale nezúfajte, ak vaše auto ešte podporované nie je alebo vám niečo chýba. Aplikácia má revolučnú funkciu. V poslednej záložke servisné menu je tlačítko vzdialené ladenie, potom stačí s autom 15 až 25 minút jazdiť alebo nabíjať. Automatické skripty začnú na diaľku vyhľadávať riadiace jednotky a registre s odpovediami. Ja to potom doma každý deň spracovávam a podľa charakteristiky zmien zameriavam konkrétne hodnoty. Takto sa pridávajú auta na diaľku z Ameriky, Európy aj Austrálie. Vzdialenosť už nehrá rolu. Niektoré autá idú pridať veľmi jednoducho, jednou jazdou a nabíjaním získame napríklad 3 parametrov. Celá funkcia je plne automatická, ono by sa to už nedalo ručne ani stíhať riadiť, lebo denne sa pripájajú desiatky aut. Keď nestíhate kedykoľvek, len dáte ukončiť sken, stačí posielať nejakých 15-20 minút. Dobre, poďme už teda na aplikáciu. Aplikácia je v základe bezplatná, snažil som sa dať do bezplatnej verzie čo najviac vecí. Potom pokročilejšie funkcie ako napríklad automatická detekcia vadných článkov sú za platenou verziou. Platená Pro verzia sa dá kúpiť na mesiac alebo výhodnejšie na rok, alebo je to ešte najvýhodnejšia doživotná licencia. Záleží na vás, či si chcete aplikáciu len vyskúšať, alebo ju plánujete používať dlhodobo, alebo chcete len podporiť vývoj. Pre každého je aplikácia vhodná na niečo iné. Niekto potrebuje len dashboard na obrazovke telefónu, iný to isté na Android Auto alebo Apple CarPlay. Ďalší chcú vyhodnocovať vadné články alebo kapacitu batérie. Je tu veľmi zaujímavá funkcia test pred kúpou auta. Pojazdíte si 15 minút a aplikácia vám spraví PDF report o stave akumulátora auta. Máme akceleračný test, brzdový test, evidencia jazd a nabíjanie vrátane grafov.
softvéru, ale aj kontrola verzia softvéru v riadiacich jednotkách. Poďme na samotné funkcie. Aplikácia sa po inštalácii otvorí do nastavenia, kde si vyberáte typ adaptéra a typ auta. Aplikácia podporuje asi 20 jazykov a spomínaných zhruba 900 modelov. Vyberiete si, či máte elektrické alebo plug-in hybridné auto a potom výrobcu a model. Pri vybranom modeli hneď vidíte, na koľko percent je približne zmapovaný rozsah parametrov. Vytipoval som si základné parametre, ktoré sa snažím zachytiť na všetkých autách a niektoré z nich sú nevyhnutné napríklad pre testy akumulátora. Ak svoje nové auto v zozname nenájdete, stačí mi napísať a obratom ho doplním. Tu máte aj link s tabuľkou na podporu jednotlivých aut. Ďalej si v nastaveniach vyberiete typ adaptéra a dáte uložiť. Nič viac už nastavovať nemusíte. Z tých typov tam máte Bluetooth 3, Bluetooth Low Energy, to je 4, 5, Wi-Fi adaptéry, BMW Enet adaptéry, Sexy Commander. Samotný adaptér si potom už vyberáte v zozname adaptérov pri pripájaní. V nastaveniach už viac vecí nastavať netreba, pokiaľ nechcete nejaké špeciality. Rýchlo ich prejdem. V nastaveniach si viete upraviť napríklad poradie dlaždic pre Android Auto a Apple CarPlay, nastaviť merné jednotky pre teploty, vzdialenosť a efektivitu. V sekcii súbory sa dá nastaviť automatický upload na Google Drive alebo Apple iCloud. Aplikácia si lokálne automaticky eviduje históriu všetkých jazd a grafov a robí z toho PDF reporty s detailami. Je tu aj sekcia ABT Route Planner, kde si nastavíte automatické posielanie kalibrácie dát svojho auta do ABRP v ľubovoľnom intervale. Ak máte domácu automatizáciu, je tu možnosť posielania živých dát do MQTT servera. Uložíme si nastavenia a poďme na aplikáciu. Aplikácia obrazovkami do veľkej miery kopíruje pôvodnú aplikáciu zo zariadení M5, Core 2 a 3. Hlavnú obrazovku tvoria záložky, dlaždice, môj obľúbený prehľad jazdy, články batérie, nabíjací graf, informácie o batérii a servisné menu. V hornej časti je lišta s menu a tlačidlami. Viete si tu tlačidlom prepnúť medzi profilmi viacerých aut. Ďalej je tu rýchle pripojenie na zapamätaný adaptér. Cez lupu si vyhľadáte nový adaptér a posledné tlačidlo otvára históriu jazd, nabíjaní a testov. Hneď pod lištou svieti prúh so stavom pripojenia adaptéra. Prejdime si teda jednotlivé obrazovky. Obrazovka s dlaždicami je v platenej verzii konfigurovateľná, môžete si sem pridávať aj ďalšie hodnoty a meniť poradie dlaždíc. Ak máte nejaké tipy na vylepšenia alebo vám tu niečo chýba, len mi napíšte, obratom vám to doplním. Ďalšia záložka jazda je pre mňa najužitočnejšia. Zobrazuje všetky potrebné údaje o aute, jazde, batérii, stave článkov a aj nabíjaní. Obrazovka obsahuje 4 bloky, ktoré sa dajú rozbaliť a vtedy ukážu ešte viac informácií. Nie každé auto ale podporuje všetky parametre. Ukážem vám teda, čo podporuje napríklad môj Ioniq 6. V prvom bloku vidíte obrazok autička, zobrazujú sa na ňom otvorené dvere, kapota, kufor, brzdové svetlá. Po jeho rozkliknutí vidíte tlaky a teploty pneumatík a otáčky a teploty oboch motorov. V spodnej časti vidíte, koľko kWh sa minulo alebo narekuperovalo pri danej jazde. A tiež tu vidno, aký bol maximálny výkon a rekuperácia za danú jazdu. V hornej časti sa zobrazujú vonkajšie vnútorné teploty a vlhkosť v aute. Cez tlačidlo si viete pozrieť aj detaily klimatizácie a jej súčastí, vrátane tlaku v sústave a hneď vidíte, či máte napríklad dosť chladiva v klimatizácii. V ďalšom bloku o jazde okrem aktuálnej rýchlosti vidíte aj priemernú rýchlosť a predenú vzdialenosť na desatiny kilometra. Je tu veľmi presne počítaná okamžitá spotreba aj priemerná spotreba auta za celú trasu. V spodnej časti sa zobrazuje dojazd auta a to buď priamo z auta, alebo ak sa nedá prečítať, tak je to dojazd vypočítaný z hodnoty trasy. Ten slúži ako užitočný doplnok k dojazdu, ktorý ukazuje auto. V treťom bloku je stav BMS, vidíte, či auto akumulátor chladí alebo zohrieva. Sú tu minimálne, maximálne teploty s podfarbením podľa stavu Coldgate, takže hneď viete, či budete pomaly v zime nabíjať aj na starších autách. Zobrazuje sa tu aj delta napätí článkov, takže máte hneď prvý signál, či nemáte napríklad vadný článok. Posledný blok obsahuje SOC akumulátora, zdravie batérie, napätie v sústave, ale aj informácia o 12V akumulátore. Všetky tieto časti neustále vylepšujem a doplňam tam nové veci. Tak ak budete mať nejaký tip, tak mi ho napíšte. Ďalšia záložka sú články batérie. Hore vidíte základné informácie o batérii a potom 3 typy grafov napätí článkov. Prvý je klasický graf napätí všetkých článkov. Na kliknutie sa vám roztiahne na celú obrazovku.
a nechýba tu export ani aktuálneho stavu. Druhý typ je mriežka s tabuľkou s farebným podfarbením, takže hneď vidíte, ktorý článok sa odchýľuje od ostatných a o koľko. No a posledný je histogram, na ktorý sú zvyknutí napríklad majitelia Nissanu Leaf z ich aplikácie. Pod grafmi sú ešte teploty všetkých modulov, takisto sú zafarbené podľa stavu a hneď vidíte, či sú príliš studené alebo sú prehriaté. Na záložke nabíjania si pozriete aktuálny graf nabíjania. Sú tu dva spôsoby zobrazenia. Raz sú na osi x% a druhýkrát čas. Všetky grafy sa dajú otvoriť na celú obrazovku a nechýba tu tiež možnosť exportu do PNG. A všetky grafy sa ukladajú automaticky do histórie súborov. Obrazovka s batériou je pre ľudí, ktorých zaujíma zdravie akumulátora, vadné články, kapacita. Zobrazujú sa tu základné údaje o zdraví batérie SOH a z neho je počítaná aj zostávajúca kapacita pre auta, ktoré nevedia poskytnúť tento údaj priamo z BMS. Zaujímavé sú napríklad funkcie v spodnej časti. Je tu napríklad automatická detekcia slabých a vadných článkov pri jazde po 20%. V platenej verzii sa tento test automaticky spúšťa a údaje z neho sa dajú exportovať. Nie každý z vás jazdí po 20%, hlavne tí, čo nabíjate doma. Takže je tu ďalší dobíjací test, kde sa slabý alebo vadný článok zameriava počas nabíjania. Ako zistiť, či máte naozaj vadný článok, na to si spravíme ďalšie video, lebo táto problematika je pomerne rozsiahla. Pre špecialistov na batérie tu máme funkciu namerania interného odporu akumulátora. Nechýba tu ani veľký megatest, kde s autom jazdíte od 100% do 4%. Aplikácia vám spraví niekoľkostranový PDF report z testu batérie. Samozrejme, ak by ste mali pri ktoromkoľvek teste otázky alebo nejaké problémy, píšte mi na podporu. Poslednou záložkou je servisné menu. Je tu veľmi veľa funkcií, niektoré sú bezplatné, niektoré sú platené. Prejdeme si len najhlavnejšie. Prvá funkcia je vzdialené ladenie. S touto funkciou viem pridávať podporu pre nové autá a vylepšovať pre existujúce. Testovanie je plne automatické, do 10 sekúnd sa pripája operátor, ak má voľné kapacity. Sú to automatické skripty, ktoré vždy hľadajú aj niečo nové. Zároveň sa dá s agentom komunikovať. Sú tu padačky s predefinovanými hodnotami. Takisto, ak napríklad nevidíte v aplikácii nejaký údaj, tak do poznámky mu môžete napísať, čo nevidíte a on to začne hľadať. S touto funkciou vám viem napríklad na diaľku aj vyhodnotiť stav vášho akumulátora alebo zameriavať nejaké konkrétne problémy. V ďalšej sekcii data vidíte základné údaje o vozidle, detekovanú nápravu, VIN kód, sú tu počty nabíjaní, čítače kWh. Ak chcete viac, tak je tu veľmi zaujímavá funkcia všetky senzory. Túto funkciu poznáte napríklad z aplikácie Car Scanner a zobrazujú sa tu všetky parametre auta, ktoré sa podarilo nadetekovať. Najviac je ich na platforme Volkswagen MEB, Hyundai Kia eGMP. Slušne pokryté sú aj BMW, Tesla a iné auta. Tieto parametre sa neustále postupne doplňajú a vylepšujú. Ostatné položky servisného menu si prejdeme na budúce, aby toto video nebolo príliš dlhé. To je na toto video všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Funkcie sa neustále pridávajú a vylepšujú. Takisto sa vylepšuje aj podpora aut. Ak nechcete zmeškať ďalšie videá, prihláste si prosím odber. Ahoj pri ďalšom videu.